A zasa nás dáždenie, zasa do krčmy. Radšej v dime ako na daždi, čo, Igor? Heslo je. A už sme pod strechou. Doťahuje z kukuričia. Ale je to tu jak na salaši. Babka ťahá. Ale poď. Nehľad tu na mňa takto, ja ti nič neurobím. No a riadna strojovňa. Pánečky, to sú voky. Šesť handiel. Ty vole, to je nudlý. A tuto vzadu sedia babky, teda vpredu. Jak ich nevidíte, aha, tu je. Práve. Táto poťahuje taký kukuričiak. Kde? Priamo? Cesto. Brďo, no tak toto je. No, to vyšlo. No, tak toto uvaria. Tak toto je veľkovýroba nudlí tu. Priama manufaktúra. Po, je to tu jak na salaši. Ježišmária, už oči mám úplne. A ja z dymu. Vinglava. Pork? Cái mũi đấy, cái gì vậy? Cái gì đấy, cái này nữa. Đúng rồi, cái đó là linh tinh giảm vậy. Klobásy vyrábajú. Klobásy, no. Rezané. Tu sme si mali dať narezať mäso do klobás. A toto čo? Sup? No, No. Aha, washing. okay. Washing. No tak toto je veľkokapacitná krmňa. Aj kurence majú. Aj s hlavami, kompletne. No tu má nachystaný ďalší tento balík. A toto už vyberá.
Này nó không ai nào bồi. Hitlo? Trước đây quá. Prilije tam nejakej kalnej vody, kryje, rozhajcuje, yes. No a tuto prišli noví hostia a rozliali 7 whisky do 3 pohárov, teraz to prelievajú sódou a ešte tam dole je zbytok. A majú program postarané. To je miestna kultúra. Toto sú ešte dobrí borci, nás sa to bežne robí s rumom. No. Navyrábali popola a teraz to tam čistia. Ešte dáme pivko. Tak jedno dáme ešte. A aspoň to nie sú komárek z toho dymu. Slzia mi oči. Však ja už sa nemôžem dívať. Jak na salaši. No. Bol si niekedy na salaši? Ježiš, na Lovalči. Na tom hornom? No. No teraz priložili a to je riadna sila. Vyhrávajúca pojazdná lotéria. A do záveru ti ide veľká brička, to je pekné. Aha, počkaj. No ale týchto popoliarov si musím nafilmovať. Čo Jožko, no hádžeš to hádžeš?
A je to. No, keď im nasneží, tak majú čo posypať. Majú čo posypať, áno. Tak to už nečistili asi mesiac. Podľa toho množstva. Popolvári. Popolvár najväčší na svete. Jak to bola tá rozprávka? A vrabču, čo slzy osú. Slavčík a Vratko. No, vrecko majú plné. A kde s tým chodíte? Tam, kde si, no tak idem za nimi. Bordelíček, hej, rôzny. Drevo, popol. A všetky tu chystajú. No také zákulisie a záchody. Hlavne tu nespadnúť. Takého tu kanálika. To lámaný chodník. Vône. Už tu je odpadu z tohoto z kuchyne. Klín. Mira, mira lo que abdominal.